Získať korunku Miss Slovensko bola tá jednoduchšia časť. Tri krásky teraz čaká tá ťažšia skúška, čo najlepšie odprezentovať Slovensko na svetových súťažiach. Dominika Radka, Katka už balia kufre. Tak toto sú oni, tri krásky, ktoré majú v rukách reprezentáciu krásy. Miss Slovensko 2018 Dominika Grecová, prvá vicemis Radka Grendová a náhradníčka za druhú vicemis Katarína Očovanová. Tak mi mohla ísť kvôli škole a škola je prvorada, veľa sme to aj konzultovali, že či ju poslať, či neposlať, ale keďže ju čaká maturitný ročník a veľmi by je to skomplikovalo štúdium, tak sme sa vlastne dohodli aj s organizátormi danej svetovej súťaže, že pošleme Katku Očovanovú. A prečo Katku? Pretože Katka vyhrala niektoré čiastkové súťaže, čiže niektoré malé Miss. Ako prvá nás odchádza reprezentovať Radka. Odchádzam už tento piatok a odchádzam do Japonska, do Tokia na súťaž Miss International. Na reprezentáciu Slovenska na tejto prestížnej súťaži sa niekoľko mesiacov intenzívne pripravovala. Cvičila som, takisto sme sa pripravovali, tak ako som spomínala, že učiť sa ich jazyk, ich kultúru, tradície, aby som bola v obraze. A takisto vyberali sme šaty, kroje, šperky a všetko, čo si za sebou zbalím. V Japonsku strávi presne mesiac a už teraz vie, že program bude mať nabitý do poslednej minúty. Budeme veľa cestovať výletov, to sa veľmi teším, pretože uvidím celé Japonsko. A takisto budeme mať rôzne večierky, akcie, kde budeme musieť mať tieto šaty práve a potom finále, ktoré sa skladá z národného kroja a finálový šat. Kroj si so sebou na súťaž Miss World berie aj Miss Slovensko 2018 Dominika Grecová. Odchádzam 10. novembra, letím z Viedne do Pekingu, z Pekingu prestupujem do Sanie a vrátim sa presne o mesiac. No a dúfam, že to zvládnem. Podľa prognóz by sa mala umiestniť v prvej desiatke a Dominika to má v pláne splniť. Na súťaži Miss World sa zapojím do talentovej disciplíny, budem tancovať scenický tanec. Okrem toho na ňu čakajú aj športové disciplíny, charitatívne projekty, multimediálna súťaž a samozrejme veľkolepý finálový večer. Toto je strašne dôležité, keď odovzdávať niekto dar niekomu a má vzťah k tomu daru a páči sa mu a odovzdáva niečo od srdca. Ja si myslím, že toto je to najviac, čo sme mohli spraviť. Najkračšiu cestu na svetovú súťaž bude merať Katka Očovanová, ktorá na súťaži Miss Supranational zastúpi Jasmínu Tatiovú. Ja idem na Miss Supranational, idem do Poľska. Práve v tejto súťaži Slovensko v minulosti bodovalo najlepšie. Ja som sa veľmi tešila, lebo je to pre mňa veľmi dobrá skúsenosť. Katka má v pláne predviesť svetu aj naše ľudové tradície. Na Miss Supranational budem asi tancovať, ale ešte uvidíme. Asi by som chcela ľudové tance, naše tradičné. Vždy sú také veľmi opatrné, boja sa, že čo ich tam čaká, že či naozaj je to také, že tie baby sú zlé na mňa. Tak. Áno, je tam veľká rivalita, sú to ženy a ženy sú súťaživé a táto kombinácia je niekedy až taká veľmi, veľmi nebezpečná, ale hlavne nech si to užijú. Takéto momenty sú totiž na celý život. Alexandra Pavlovič-Hinková, televízia JOJ.